Neriskujte nevhodné darčeky. Vytvorte si pre seba a svoje deti wishlisty v aplikácii Volo a pošlite rezervačný odkaz rodine. K narodeninám a Vianociam dostanete presne to, čo ste si priali, a žiadne zbytočnosti. V aplikácii uvidíte aj priania svojich blízkych a ešte si k nim môžete tajne zapisovať po celý rok vlastné nápady na darčeky. Keď si z bráchovho wishlistu niečo zarezervujete, Volo mu to nepovie, aby neprišiel o prekvapenie. Každý rok sa na celom svete utratia miliardy dolárov za nezmyselné darčeky, ktoré zbytočne zaťažujú našu planétu. Šetrime prírodu i peniaze a poďme si dávať darčeky, ktoré skutočne využijeme. volovishlist.com, váš online wishlist.